Výstavba masívneho infraštruktúrneho projektu, známeho aj pod označením HZMB, Hong Kong, Zhuhai, Macau Bridge, sa začala v roku 2009. Stúpenci projektu ho označujú za staviteľský klenot, kým kritici ho vnímajú ako drahý politický projekt. Na stavbu mosta sa použilo viac ako 400 tisíc tón ocele, čo by podľa prepočtov postačovalo na výstavbu 60 Eiffelových veží. Samotná výstavba mosta trvala 8 rokov, ale vypracovanie projektov a prípravné práce si predtým vyžiadali 6-ročné čakanie. Tento most je prvým mega infraštruktúrnym projektom budovaným spoločne troma provinciálnymi vládami Guangdongu, Hongkongu a Macau. Pričom každá funguje na inom politickom systéme. Nový most pomôže aj obchodníkom, ktorí budú môcť rýchlejšie dopraviť svoj tovar na letisko v Hongkongu. Je to úžasný pocit, mít možnosť sa projít po moste ešte pred jeho otevřením a navíc je to nejdelší most, největší most na svete. Cítim sa tu fantasticky. Je to čest byť prvý, ale pozrieme si aj Macau. Som si takmer istý, že sme tu prvými Estoncami. Myšlienka vybudovania mosta spájajúceho tri časti Číny sa začala v roku 1980. Práce sa však reálne začali na kontinentálnej strane v roku 2009. Práce v Hongkongu o dva roky neskôr. Tento projekt sme postavili pomerne rýchlo v priebehu niekoľkých rokov, za menej ako 10 rokov. Museli sme maximalizovať prácu na suši a minimalizovať prácu na mori. Pritom sme však museli dbať na bezpečnosť a kvalitu. Náklady na túto svetovo rekordne veľkú stavbu predstavujú približne 16 miliárd dolárov. Súčasťou najdlhšieho mosta je aj 6 jazdných pruhov a podmorský tunel, nachádzajúci sa 40 metrov pod hladinou mora. Pripomeňme, že most skráti cestu z Hongkongu, respektíve z jeho ostrovom Lantau, do čínskeho mesta Čuchaj z 3 hodín na 30 minút. Pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.